3. No tak, vylezte, nikto vám neublíži. Hej, čo sa to tu robí? Malí aladárkovia sa ešte vôbec nenapili. Myslím, že sa ma boja. No, bodaj by nie, vyzeráš hrozivo. Vylezte, chlapci. Nebojte sa, je to len klpko chlpov. Som na to pyšná. Poďte, nájdeme vám vodu. Tu. Sem dám nohu a riadne potlačím. Hej, prestaňte. Aj vy priložte nohu k dielu. Tímová práca. Pozor. 1, 2, 3. Potlač! Výborne, Suri. A kde máte rodičov? Mnohí z nás sú už sami. Vidím, že máš rád deti. Tie chudučké sú na zjedenie. Som Aladar. Ten Tuposaurus. To ma mrzí. No, asi máš pravdu. Otec, vstávaj. Čo? Prečo si pomohol tej starene? A čo sme mali robiť? Nechať ju tak? A ty si myslíš... Stále platí to isté. Neprežiješ, ak nie si dosť... Dosť silný. No... Hej. To vravíš ty? Či tvoj brat? Je to také zvláštne. Ja už ani neviem, čo si mám o tom myslieť. Vieš, Níra, ak si budeme navzájom pomáhať, máme šancu dostať sa všetci do krajiny hniezdenia. Si taký istý. Ani nie. Ale v tomto áno. Voda. Nechceš vodu? Mám to skúsiť? Jasné, len potlač. Hopla. Prepáč. Nie, najprv ty. Je v tom. A veru je v tom.